Po sichravom upršanom dni vás vítame pri správach v slovenskom jazyku. V Tirane dnes prebiehalo stretnutie lídrov procesu Brdo Brioni, na ktorom sa zúčastnil aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Prihovárajúc sa na zhromaždení, Vučić podčiarkol, že Belehrad a Priština sú v tejto chvíli roky vzdialení od možného riešenia kosovského problému. Podľa jeho slov riešenie sa nedosiahne v najbližších rokoch. Je to veľmi zlé pre srbský a albánsky národ, dva najväčšie národy na Balkáne. Všetci nám hovorili, aby sme nemenili hranice, avšak všetci sa zasadzovali o vlastný záujem, aj keď ide o veľmi dôležitú otázku pre nás všetkých, vyhlásil Aleksandar Vučić. Takmer všetky albánske a prištinské médiá zverejnili fotografiu, na ktorej si prezident Vučić a predseda dočasných prištinských inštitúcií Hašim Tači pred začiatkom regionálneho samitu podávajú ruky, avšak poznamenávajú, že pozdrav bol chladný a udial sa za prítomnosti šéfky európskej diplomacie Federiky Mogheriniovej. Pri príležitosti 9. mája dňa víťazstva nad fašizmom v druhej svetovej vojne primátor Nového Sadu Miloš Vučević, predstavitelia delegácie mestského výboru Subnoru, organizácie záložných vojenských dôstojníkov mesta Nový Sad a predstavitelia Vojska Srbska položili dnes vence k spomienkovému pamätníku na mestskom cintoríne a k pamätníku novosadského oddielu na Čenej. Priveľa dažďa v týchto dňoch podporuje rozvoj niektorých ochorení poľnohospodárskych plodín. Rastlinná výroba vonku na poliach nie je sľubná, pretože dochádza k hniťu koreňov, opadávaniu kvetov a výskytu plesní. V záhradách sa neodporúča ani plieť, pretože odparovanie ovplyvňuje výskyt choroby. Poľnohospodári odporúčajú ošetrenie ochrannými prípravkami. Časté zrážky spomaľujú ošetrovanie a ochranu rastlín, ale boli potrebné pre celú poľnohospodársku výrobu. Odborníci tvrdia, že kukurica, cukrová repa a pšenica sú v dobrom stave, ale rozšírili sa buriny, s ktorými sa popasujú hneď, ako sa počasie stabilizuje. Na nákup nových a opravu a výmenu starých ľudových krojov kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič v Starej Pazove lokálna samospráva vyčlenila 410 000 dinárov. Spomínaný spolok funguje 47 rokov, má okolo 400 členov v niekoľkých odboroch a sú napríklad organizátormi Medzinárodného festivalu detského folklóru Vidovdánske stretnutia. Okrem iného sú na podujatiach často víťazmi, sú držiteľmi veľkého počtu zlatých, strieborných a bronzových plakiet a udelili už rôzne vysoké spoločenské ocenenia v Srieme. Viac než 9 miliónov dinárov obec Stará Pazova vyčlenila pre inštaláciu podlahového vykurovania v chráme svätého otca Nikolaja vo Vojke, ktorý má už vyše 160 rokov. Vlani bola na spomínanom chráme obnovená fasáda, strecha a vonkajšie ikony svätého archaniela Michala a svätého Nikolu a do poriadku dali aj oplotenia cirkevnú sálu. Okrem lokálnej samosprávy na financovaní týchto prác sa podieľa aj Srbská pravoslávna cirkevná obec Vojka. Obec Stará Pazova vyčlenila prostriedky na ničenie kliešťov a dospelých foriem komárov zo zeme a zo vzduchu. Spomínaná akcia sa plánuje vykonať na 200 hektároch, keď ide o kliešte, a komáre sa budú ničiť na rozlohe 1400 hektárov na zemi a asi na ploche 2000 hektárov zo vzduchu. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka zajtra oslávi svoj deň. Už tradične v tejto vzdelávacej inštitúcii v prvej polovici mája pripravujú slávnostný program, na ktorom sa predstavujú žiaci všetkých ročníkov. Je to príležitosť na ohodnotenie práce v aktuálnom školskom roku, ale aj na stretnutie terajších a bývalých učiteľov, žiakov, spolupracovníkov školy. Tentokrát sa na oslave zúčastnia aj hostia zo Slovenska, zo základnej školy z Galanty a materskej a základnej školy zo Šintavy, ktorí pricestovali do Starej Pazovy už dnes. Staropazovská škola a spomínané slovenské školy spolupracujú už 6 rokov. Nedávno napríklad naši staropazovčania sa zúčastnili u nich na Slovensku na divadelnom festivale. Program Dňa školy začína zajtra o 18. hodine v divadelnej sále. Zajtra z rána malá oblačnosť, počas dňa by malo byť jasno, slnečno a k večeru sa budú zasa zbiehať oblaky. Tak predpovedajú meteorológovia. Denné teploty od 9 do 22 stupňov a mierny vietor k nám zafúka zo severozápadu. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a príjemný zvyšok dňa.